Dneska proste natáčam, lebo že idem vám dneska ukázať a ideme si dneska vlastne zahrať z Melody, pretože som ju dostala, ako môžete vidieť. Pozrieme sa pekne na ňom. No a chcem si s ňou zahrať teda nejaké tie hry, skúsiť rôzne hry a uvidíme teda, ako nám to s ňou pôjde. Takže ako prvé by som si samozrejme dala Solo Showdown, to proste klasika. A uvidíme, ako mi to s ňou pôjde. A v nejakom videu by som skúsila si ju dať akože na 20 a možno dáme aj v tomto videu, takže som zvedavá. Tak pekne ideme a tu takto hneď na taru zautočíme. OK, nehodlám umrieť teraz, takže pekne si tu ideme po ďalšiu krabku. Poď, ja chcem, aby mi tam to celé rozbila. Rozbila mi to aj. No OK, nejdeme tam. Vidím, že ma chce zabiť. OK, ideme si toto radšej šetriť, je nás posledných 5. No, aj prepáčte, že nerozprávam veď, ale ja sa musím sústrediť teraz. Keď sa vám takto z Melody. Inakšie napíšte mi vaše idečko do komentárov a keď mi ho tam proste napíšete, tak si potom môžeme takedy spoločne zahrať. Áno, lebo proste by som to chcela skúsiť s vami. A uvidíme teda, ako mi to s vami pôjde. Takže sa zahráme si proste spolu a áno, a pardon, ak poviem dačo zlé, lebo ja sa vôbec nevenujem tomuto. A ešte sa vám chcem ospravedlniť, čiže bože, ja prehrám. Že mám málo trofej, i keď za to sa ospravedlňovať nemusím, ale ja viem proste, že ich mám málo, tak proste to uznajte sami. Nech sa tam pozabíjajú, ja si tu počkám. Aby som s takým tymetila, no. Presne, toto sa potom kúkam Wi-Fi, nevadí. Teammate. Ja vážne neviem, čo robím. Ja som tu dala na pána. Presne takto, dobre, takže úprimne Showdown Melody zvláda. Takže je to pohoda, nič, čo by nejaká melódka nezvládla. Keď máme tu tačo, 1000 koľov, dobre, vyplatí sa. Dobre, takže toto dáva Melody, Solo Showdown, akože aj duo, stopom. Na Brawl Ballko je podľa mňa Melody ako stvorená. To reálne Brawl Balla Melody. Ona, jak tam má hento, že môže chodiť proste rýchlo, to Melody isto to dá. Aha, mám ešte proste bazány tu. Nie, podľa mňa na Brawl Ballko je nastvorená, ale ako ja poznám sama seba, tak ja prehrám. Takže mi to nevadí. Čo robím? Mne to reálne steká hrozne. Ja tu nemám reálne výsledky. Dobre. Ja nie som dobrá z Melody. Uznajte, ja nie som dobrá z Melody. Poď. Toto reálne, ten Max, bože. Toto, ak prehrám, ja nie som dobrá v Brawl Ballku a to akože podľa mňa Melody je dobrá na Brawl Ballku. No ale ja nie som dobrá na Brawl Ballku. Ja som to nechcela kopnúť, ja som chcela akože s týmto nemôžem. No tak ja som riadne tupa. No bože, a ten bas tam čo vstal? OK, za mňa si myslím, že Melody je na toto dobrá, lenže ja neviem hrať akože Brawl Ball, takže vieme. OK. Brawl Ball, Basket Brawl, na to nechcem ani pomyslieť. Nechcem hrať ani toto, akože chcem... Bože, Basket Brawl nie. Knockout. A keď si zahráme Knockout, tak si ho proste nezahraj. Proste si ideme zahrať Knockout. OK, a môžete mi potom napísať aj v ďalšom videu, že čo by ste chceli, aby som hrala a s akým brawlerom.
ktorého samozrejme mám, lebo ak tam bude nejaký, proste, ktorého nemám, tak si asi hrať nebudem. A potom mi daj. A ja viem, akože, jak sa robí super. Že mi to nejde urobiť, takže pomoc by sa mi zišla. Dobre. Aby som mala ďalšiu notu. Ale to je veľmi pekné, ako tá Melody strieľa tie noty. Tak to som dala. To som vychytala. Ale toho Edgara zjavne nie, že jo. Prečo zase ja? A ja keď nerozprávam, tak sa sústredím. Hej, len pre vašu informáciu, že neprestali zvuk. Nie, len ja nezjapem. Prvýkrát normálne. Ten Edgar je hneď po mne. Prečo? Ja nechcem. Ja som si nemohla dať, reálne. Ja si vážne to nevadí. Dobre. Hneď druhá hra. Dobre, vím. Ale uvidíme, ako pôjde táto tretia hra. Akože, no, počkaj, poďme takto. Ale môže chodiť cez vodu, si nemôže. Bože, čo to robí? Edgar, umreli všetci. Ja to ani nevidím, lebo mi nejde Wi-Fi. Oh nie. Lola, zabite Lolu, prosím vás. Volá sa Lola, že jo? Dobre. Knockout. Melody sa asi hodí možno knockout, ja neviem. Podľa mňa je to celkom v pohode. A reálne, ak sa pýtate, že prečo rovno, keď mám tak dosť veľa týchto gemov, či čo to, bože, neviem už ani rozprávať. 107 ich mám, akože nie je to veľa, ale hej, podľa mňa dosť gemov, bože. Moji kamaráti to volajú niektorí gemy, niektorí gemy, mne to, ja nelagujem, akože pardon. No, aha. Prečo, keď mám toľko gemov, tak na Melody nekúpim tento skin? No akože pardon. Ale toto nie je pekné vôbec. Mne sa to neľúbi. A kúpovať si to nebudem. OK, poďme sa pozrieť. No, Melody takáto dobrá. Čo by sme si s ňou zahrali? Vyskúšali sme v showdowne, Bravo Ball, Knockout a Ranked si poďme zahrať.